Hľadaš inšpiráciu na perfektný obed? Tak tieto mäsové guľky so syrom ťa určite dostanú. A k tomu si pripravíme výborný tarhoňový šalát so šparglou a zeleninou. Púďme sa rovno do práce. Zohrej hrniec. Do hrnca pridaj olivový olej a nasypaj tarhoňu, osol, okoreň. Daj variť vodu na šparglu. Prekroj na polovice. Mleté mäso, osol, okoreň. To už je asi jedno v jakom poradí. Prisyp strúhanku a strúhaný parmezán. Parmezánu viac než strúhanky. Ja som použil grana padano. Ďalej do mäsa potrebuješ nasekanú vňačku. Daj do misky a k mäsu pridaj ešte olivový olej. Poriadne premiešaj. Hlavne vždy dávaj pozor, čo sa deje na sporaku. Tarhoňa je krásne oprážená. Zalej vriacou vodou. Premiešaj. No a var, kým zmekne. Bude to trvať približne 10, možno aj 12 minút. Najlepšie to pôjde rukou. Voda na šparglu sa varí. Prihoď šparglu. Zo zmesi priprav guľvočky, ktoré daj rovno na plech vyslaný papierom. Špargla je pripravená, výber z vody. Daj na bok. Po vrchu ešte pokvapkaj olivovým olejom. Guľočky mám pripravené. Dám piesť do rúry, ako som spomínal, na 200 stupňov. Tarhoňa bude čoskoro hotová. Ja ju ochutnám. Je pekne al dente. Teraz ju precedíš. No a pokračuj s prípravou zeleniny. Je treba nakrájať na malé kúsky. Ďalej nakrájaj papriku. Všetko na podobné kocky. Ďalej tu mám cibulku. Šup do misky. Štípavú papričku. Šerí paradajky. Paradajky stačí na štvrťky. A špargla nám medzi tým vychladla. Hlavičky necháme v celku. Tak, zeleninu máme pripravenú. Zeleninu polej olivovým olejom. Osol, okoreň. Zľahka premiešaj. Teraz to vyzerá nádherne. A ešte k zelenine pridáme petrňovú vňaťku. A trochu bazálky. Prihoď pripravenú tarhoňu. Zľahka premiešaj. Teraz si priprav ešte horčicový dressing. Do misky daj horčicu, 1 lyžica, osoľ, okoreň. Pridaj olivový olej a citrónovú šťavu. A ešte dobre premiešaj. No všetko máme čoskoro pripravené.
ideme pomaly servírovať. Guľočky vyzerajú parádne. Na tanier najskôr naber tarhoňový šalát, opečené guľočky, no a prelej horčicovým dressingom. Dokonalá kombinácia chuti, dúfam, že týmto receptom poteší svojich blízkych alebo rodinu. No a nezabudni mi napísať do komentára, čo preferuješ ako prílohu ty k mäsovým guľkám, či je to tarhoňa, ryža alebo niečo iné. Prajem ti dobrú chuť.